Vitajte pri rannom povzbudení skrze inšpirované slovo Božie. Prajeme vám požehnaný deň. Naše vysoké povolanie. Ranná pobožnosť podľa Ellen Whiteovej. 18. máj. Stromy, ktoré prinášajú ovocie. Viac poznať Pána túžbu mám, chcem chodiť s ním a nikdy sám. Keď jeho lásku pochopím, viac z jeho krásy uvidím. Chcem viac poznať Pána, chcem viac poznať Pána. Keď jeho lásku pochopím, viac z jeho krásy uvidím. Stromy, ktoré prinášajú ovocie. Ja som ten pravý vinič a môj otec je vinár. Každý letorast, ktorý nenesie na mne ovocia, odrezuje a každý, ktorý nesie ovocie, čistí, aby doniesol viacej ovocia. Ján 15. kapitola, verše 1 až 2. Spasiteľ poukazuje na znamenie učeníctva. Tým je oslávený môj Otec, aby ste niesli mnoho ovocia a boli mojimi učeníkmi. Svojou vierou sa musíme spoliehať na živého Boha a žiť životom, ktorý bude dýchať láskou, nežnosťou, láskavosťou a súcitom. Tieto povahové rysy sú ovocím, ktoré Pán Ježiš chce, aby sme dávali, a chce ich svetu ukazovať ako svedectvo, že máme Spasiteľa, ktorý nás môže povzniesť a uspokojiť. Nemusíme prehrávať, lebo on je vo všetkom náš dostatok. Potrebujeme prítomnosť Ježiša Krista. Potrebujeme, aby jeho pravda svietila na naše srdce a prenikala do všetkých skutkov nášho života. To rozhodne, či sme, alebo nie sme ratolesťami pravého viniča. Pokiaľ budeme ratolesťami nesúcimi ovocie, môžeme očakávať, že nás Otec vinár prečistí, aby sme niesli hojnejšie ovocie. Všetko, čo je neužitočné, všetko, čo by bránilo nášmu rastu v kresťanskom živote, musí byť odstránené. Keď nastáva toto prečisťovanie, často si myslíme, že Pán je proti nám. Miesto toho by sme sa mali zamerať na seba samých a zamyslieť sa, či ešte nezostáva niečo, čo sme mali urobiť, alebo niečo, čo potrebujeme zo svojho života odstrániť, aby sme mohli dospieť ku správnemu vzťahu k Bohu. Musíme byť živé ratolesti pravého vinného kmeňa a každý deň sa držať nášho vykupiteľa, aby sme mohli niesť ovocie kresťanského charakteru. Keď budeme ochotní žiť v odriekaní a sebaobetovaní, tak ako to robil vo svojom živote Ježiš, ponesieme ovocie Božej slávy. Spasiteľ má radosť, keď vidí, že jeho nasledovníci žijú v jednote s Bohom, dostávajúc hojnosť všetkých potrebných vecí k tomu, aby mohli niesť ovocie a toto ovocie hojne rozdávajú ako jeho služobníci. Ježiš prinášal slávu svojmu Otcovi ovocím, ktoré niesol, a životy jeho skutočných nasledovníkov budú prinášať rovnaký výsledok. Budú prijímať a rozdávať a tak niesť hojné ovocie. Naše vysoké povolanie, 18. máj. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a pripojte sa i k zajtrajšej rannej pobožnosti.